Páni, som rád, že ste prijali naše pozvanie na tlačovú konferenciu Slobodného fóra a Slobodného fóra mladých. Na tlačovej konferencii budú okrem mňa ešte aj zástupcovia Slobodného fóra mladých, čo je Peter Vozár, predseda Slobodného fóra mladých, a Alexandra Pavčová, podpredsednička Slobodného fóra mladých. Zásadnou a v podstate jedinou témou tejto tlačovej konferencie je stanovisko Slobodného fóra mladých k téme prezidentský kandidát. My sme už v júni na tlačovej konferencii informovali o tom, že zo strany štruktúry sympatizantov, členov a priaznicov Slobodného fóra je vyvíjaný tlak na to, aby Zuzana Martináková kandidovala. Nechali sme si 3 mesiace do septembra čas na to, aby sme to jednak vo vnútri strany aj počas stretnutí s občanmi, s ľuďmi prehodnotili, či táto kandidatúra je skutočne opodstatnená, ako to vyzerá s ostatnými kandidátmi, čo ponúkajú a ako vyzerajú, čo sa týka záujmu verejnosti. Podľa posledného vývoja sa potvrdilo, že záujem verejnosti nenaplňajú len tzv. Dvaja veľkí kandidáti a ukazuje sa, že tých kandidátov musí byť poskytnutých verejnosti oveľa viacej. Už len keď sa objavili ďalší, aj keď výrazne menšinoví kandidáti, tak sa hneď prehodnotilo rozdelenie záujmu verejnosti od tých dvoch hlavných, čo vyplýva, že asi tí dvaja akože hlavní nenaplňajú požiadavky všetkých. Špeciálne sme zistili, že názory a požiadavky mladých sa do značnej miery odlišujú od toho, čo títo dvaja hlavní kandidáti doteraz poskytovali a navrhovali. A najmä mladí ľudia nenašli medzi nimi svojho vlastného favorita. Slobodné fórum mladých uskutočnilo za posledné 3 mesiace jednak obrovské množstvo stretnutí, rokovaní, mítingov s mladými ľuďmi na internátoch, v školách a vôbec počas prázdnin na rôznych akciách, a plus realizovali aj prieskum na svojej internetovej stránke o tom, ako by mal vyzerať nový prezident pre Slovenskú republiku. O výsledkoch tohto prieskumu aj o záveroch, ktorým dospelo Slobodné fórum mladých, budú informovať, ako som spomínal, Peter Vozár, Alexandra Pavčová, a poprosím pána Vozára o informáciu. Ďakujem pekne. Ako bolo spomínané, počas vlastných mesiacov sme uskutočnili viacero neformálnych aj formálnych stretnutí a meetingov s mladými ľuďmi. Túto sobotu sa uskutočnilo prezidium Slobodného fóra mladých ako najvyšší orgán našej mládežníckej organizácie pri Slobodnom fóre, na ktorom sa zišli mladí ľudia zo stredných a vysokých škôl z celého Slovenska. Na tomto prezidiu, na tomto zasadnutí sme zhodnotili našu činnosť počas celého leta a prijali sme stanovisko k prezidentským voľbám. Taktiež na našej stránke Slobodného fóra mladých www.ssmladých.sk sme uskutočnili prieskum alebo anketu, v ktorej sme sa pýtali mladých, akého prezidenta chcú, aký prezident by mal byť, čo by mal robiť a aké nejaké kritériá by mal spĺňať. Výsledky sú také, že vlastne väčšina mladých ľudí si želá, aby bol prezidentom žena. Väčšina mladých ľudí si želá, aby prezidentka reprezentovala vhodne Slovensko, aby bola silný reprezentatívny typ. Slovensko sa blíži k prezidentským voľbám, ako bolo spomínané, máme tu dvoch veľkých kandidátov. My si myslíme, že ani jeden z týchto kandidátov nespĺňa naše kritériá moderného prezidenta alebo modernej prezidentky. Obidva kandidáti sa nevenujú mladým, nepoznajú ich skutočné problémy a preto prezidium Slobodného fóra mladých prijalo v sobotu nasledovné uznesenie. To je nasledovné: vyzývame predsedničku Slobodného fóra Zuzanu Martinákovú, aby kandidovala na prezidentku Slovenskej republiky, aby toto svoje rozhodnutie oznámila už túto sobotu na zasadnutí Republikovej rady Slobodného fóra v Košiciach. Sme presvedčení, že Zuzka Martináková je moderná žena, s dobrým srdcom, ktorá rozumie mladým, pozná ich skutočné problémy, pretože sa s nami o problémoch mladých rozpráva prakticky každý deň a je to vhodný, moderný a reprezentatívny typ, ktorý dokáže reprezentovať Slovensko v modernom svete a v modernej Európe 21. storočia.
o tom, aké sú skutočné problémy mladých a čo mladých najviac trápi a čo teda očakávajú, aby riešila ich prezidentka, tak to povie moja kolegyňa podpredsednička Slobodného fóra mladých Alexandra Babčová. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Takže po stretnutiach s mladými ľuďmi by som vyprofilovala 5 takých problémov, ktoré najviac teda zaťažujú mladých ľudí a chcú ich riešiť. A týmto aj teda vyzývame našu Zuzku Martinákovú, aby sa im venovala a považujeme ju za naozaj moderného a reprezentatívneho typa človeka, ktorý je schopný reprezentovať Slovensko a riešiť tieto problémy. Takže do prvej kategórie by som zaradila moderné vzdelávanie. Požadujeme moderné vysoké školy, takisto aj stredné s moderným vybavením, ktoré majú byť liahňou pre budúcu inteligenciu, pre inteligentných ľudí a nie ich likvidátorom. Ďalej by to mali byť moderné internáty, takisto chceme rýchlu a dynamickú rekonštrukciu internátov. Možno ako príklad by som uviedla Mlynskú dolinu tu v Bratislave, kde posledná štátna dotácia išla v roku 2003 a tie internáty sú tam od roku 77 postavené bez akejkoľvek rekonštrukcie. Medzi ďalšie problémy by som zaradila takisto dostupné bývanie pre mladých ľudí. Chceme vybudovať alebo určitý systém pre rodiny s deťmi, aby mohli v danom systéme bývania vychovávať tieto deti. Takisto chceme aj dobré pracovné príležitosti bez diskriminácie absolventov z vysokých škôl, ktorí nemajú dostatočnú prax na to, aby boli prijímaní do zamestnania. Takže takisto tiež by som rada podporila kandidatúru pani Zuzany Martinákovej ako modernú reprezentatívnu osobu pre Slovensko. Ďakujem veľmi pekne. Takže ďakujem pekne. No a nám neostáva iné, len sa tým naozaj vážne zaoberať. Máme 27.9. v Košiciach Republikovú radu, na ktorej zástupcovia úplne všetkých okresov a členov, sympatizantov Slobodného fóra budú stáť pred zásadnou úlohou, a to je rozhodnúť sa, či teda požiadame ako celé Slobodné fórum Zuzku Martinákovú o jej prezidentskú kandidatúru. Takže všetko bude jasné. V sobotu zhruba okolo 1:30 pozývame všetkých. Ďakujem pekne za pozornosť. Otázky? Myslím, že máme odísť. Môžem? Môžete, kľudne. Ja by som sa na úvod len spýtal, aby som si ujasnil, spomínali ste dvoch silných alebo dvoch vážnych kandidátov. Mali ste na mysli pani Radičovú a pána Gašparoviča? Áno. Áno, dobre. Takže ako pani Radičová, ako žena spĺňa kritériá, ale už nie je dostatočne mladá, alebo respektíve nevenuje sa dostatočne mladým v tomto? No, určite nie je moderná dynamická žena. Určite nie je vhodný reprezentatívny typ pre Slovensko. A je všeobecne známe ako ministerka sociálnych vecí a rodiny a ako poradkyňa bývalého ministra pána Kaníka vyhnala mladých ľudí pracovať do zahraničia. Určite ako nepozná tie skutočné problémy mladých. O tom sme hlboko presvedčení. Takisto si myslíme, že jednoducho liberálne hodnoty, ktorú teda mladí ľudia chcú presadzovať, alebo chcú sa im venovať, alebo ich zaujímajú, tak jednoducho si myslíme, že ona ako kandidátka tie liberálne hodnoty nespĺňa s podporou KDH, ktorú má za sebou, takže nevieme si takisto predstaviť, ako sa vyjadrí k tejto tematike. Či bude naozaj ten tradičný kandidát, či bude liberálny kandidát, či aký vôbec bude kandidát, už neviem si tam predstaviť. Ešte takú podotázku, to znamená, že mladoženáč Mikloško ako kandidát neprichádza pre vás vôbec do úvahy? Nie, určite nie. No, podľa veku manželky sa dá ťažko rozhodnúť, že On je mladá žena. splňa parametre záujmu mládeže alebo nie.